A plný deň, ale nebol by úplný, ak by som sa nestretla s vámi, s ľuďmi, tu na ulici, v krásnom priestore v Prahe. Takže vám veľmi pekne ďakujem za túto príležitosť byť tu s vami. To je prvá vec, ktorú som chcela povedať. Dnes som veľakrát opakovala, že vzťahy medzi našimi krajinami sú nesmierne blízke. A nemyslím len tie formálne na politickej úrovni, ktoré sú nesmierne dôležité, ale myslím najmä tie ľudské. Je medzi nami kopa osobných väzieb, kopa priateľstiev, príbuzenských spojení. A to je podstata našich vzťahov. Chcem povedať, že napriek tomu, že už dávno netvoríme jeden štátny celok, stále si dokážeme prijať, dokážeme si držať palce a dokážeme si rozumieť. Vždy som vám prijala a budem vám prijať pri každom medzinárodnom úspechu. Držala som palce vašim hokejistom, keď naši vypadli. Dokážem rozumieť Václavskému námestiu plnému pokojných ľudí, lebo som rozumela... pokojný tón a to je veľmi dôležité. Dovolte mi prosím ešte pozdraviť našich krajanov. Veľmi vám ďakujem za vašu podporu počas prezidentských volieb. Keď som videla zdieľané fotografie, ako cestujete na Slovensko, že idete voliť, boli to pre mňa úplne dojímavé chvíle, som vám za to nesmierne vďačná. Ako som hovorila vo svojom inauguračnom prejave, myslím, že naša krajina sa možno prebúdza. Že máme šancu na zmenu k lepšiemu a ja vás chcem k tejto zmene prizvať. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli a želám vám krásne ešte koncert. Ďakujem vám. Na tomto pódiu privítať hostia, ktorý je hostom novým a hostom veľmi nádejným a perspektívnym. Pre nás na Slovensku určite a možno... Skôr, ako ho predstavím, tak chcem poďakovať dievčatám z folklórneho súboru Limbora. Pozvať na pódium svojich troch priateľov a zároveň partnerov
pri organizovaní tohoto podujatia. Takže dovolte, David Gajdečka, metronom, festival. Začína vlastně už teraz, ale zajtra a pozajtra bude úžasný. Martin Kotas, poslanec starého města pražského, ale zároveň aj kavárna Mlýnská. A za Slovenské občanské združenie Srdcom doma Samuel Zubo. Určitě, určitě vás chci pozdravit vlastnou rečou a vlastním příhovorem. Dobrý den, vás tady je, to je radost. Já, není to o nás, tak jenom krátce, mě v těchto dnech velice mrzí, že nejsme součástí toho státu, který se jmenuje Československo. Neboť kdyby tomu tak bylo, tak bychom mohli i zítra pozvat paní prezidentku, aby oslavila její narozeniny na našem festivalu Metronom. Takhle pochopitelně bude slavit doma, ale my tam oslavíme za ní. Děkuju za její účast a držíme jí moc palce.